Tento týždeň začne 40-dňový pôst a uplynulý víkend sa po okolitých dedinách lúčili s fašiankovým obdobím. Švošovskí bursovníci vytancovali dedinčanov a masky zo sprievodu poriadne ponaháňali tamojšie deti. Pravú polovičku, aj sladkú hubičku, aby si ty vedel, že máš frajernočku, jaj Bože, aby si ty vedel, že máš frajernočku. Po vianočných sviatkoch prichádzajú 2 mesiace zábavy. Od Troch kráľov až po Popolcovú stredu máme totiž fašiangy, čas zábav, plesov a karnevalov. Pred dlhým pôstom sa ľudia vždy chceli poriadne zabaviť a inak tomu nie je ani teraz. S fašiangovým obdobím sa v sobotu lúčili aj bursovníci vo Švošove. Bursovníkov viedli starejší so starejšou, obaja mali svoju jasnú úlohu. Jeden nalieval a druhá vyberala peniaze. Nemusí, ale tak už je to taký zvyk, že už čo oni ponúknú, musíme zase aj my ponúknuť a tak. Dedinčania, ktorí vykúkli zo svojich domov, dlhostádne ostali. Bursovníkov hostili a tých s radosťou vytancovali. Je to akože pekná tábava ináč. Už to dosť dlho tu nafungíruje a mladí aspoň sa zabavia. A vy sa zabávate cez fašiangy? Jasné. A ako? Ideme na zabavu, keď bude. To nezanechajte nikdy, to je môj život toto. Ja by som hneď išla s nimi, keď som vládala. Treba zachovávať tradície. U nás sa zachovávajú aj na Vianoce, aj takto na Veľkú noc, takže je to tu ešte také veselé. No pekne, dobre, veď to vždy bolo. Vy si spomínate za mladí, ako ste fašiangovali? No pravda, že takto isto. Ale že vyššie tak, by som povedala, medveď viacej tie deti naháňav. Medveď a aj iné masky sa nedali zahanbiť ani tentokrát. Deti, ktoré bežali pred sprievodom a niekedy aj pokrikovali na bursovníkov, sa na naháňačku tešili. Je to celkom zábava, ale keď vás chytia, no tak si celkom boli dosť. No. Čiže vás aj bijú? No, troška palicami, hej. A zaslúžiš si? Hej. Keď aj pobuchajú to palicom, tak aj sa bojíme. Ale je to pre vás zábava? Hej, strašná. Približne 50 bursovníkov s 3 harmonikármi zabávalo celú dedinu. Mladí ľudia však nepatria spoločne do žiadneho folklórneho súboru, nie sú žiadnou organizovanou skupinou. Je to jednoducho partia kamarátov z dediny. Títo mladí ľudia sú naozaj nadšenci, tu sú zažratí do tejto bursy každoročne. Či do stavania májov, či na Veľkú noc, zídeme sa v krojoch, ideme kúpať dievčatá. Naozaj je to nádherné, že v malinkej obci s 830 obyvateľmi máme takýto spolok ľudí, ktorí sa vždycky zídu. Nebol to šuhaj, príčiny nemal, zalajú voda, zalajú voda. V sprievode s bursovníkmi bolo masiek plno. Muži prezlečení za ženy, bosorky, rôzni hipisáci a aj spachtoš hrajúci na saxofón. Masky a aj bursu majú vo Švošove radi, čo potvrdzujú aj spomienky miestnych. Už neoslavujeme, ale oslavovali sme. To sme bývali stále masky. Áno, presne tak. Čiže vo Švošove je tradícia veľa masiek. Pravda, že robili sme ešte s mojou tetou, sme boli Klauzubová 11. Chodil ten film Klauzubová 11, tak sme si požičali dresy zo Švošova a robili sme Klauzubovú 11. Vyhrali sme prvé miesto. No tak to bolo tiež také pekné časy. Chodilo sa po celej dedine a vykrúcalo. Viete ako, no, dneska... Aj frajerky ste si vtedy hľadali? No, ja som už mal frajerku vtedy, keď sme chodievali.
Hej, no ale no, bolo veselo tiež takisto ako aj teraz. Ja som rád, že teraz sa to ešte stále si uctievajú a držia si tieto tradície. Bože môj dobrý, keď som bola mladá, to keď zahrali, už som bola tam. Keď mi otec umrel, som mala 16 rokov a som plakala, pretože nebudem môcť ísť na zábavu. No. Všetky hlavy pobrala len tú jednu, tam pod javorom, aj zelenou vykáva. Bursovalo sa aj v minulosti, no na nejaký čas bursa vo Švošove chýbala. Pred rokmi stál pri obnovení tejto tradície aj súčasný starosta, keďže sám hráva na harmoniku. A teraz to spolu s mladými ťahajú už niekoľko rokov a chcú to udržať čo najdlhšie. Všetky tieto akcie robíme s mladými aj vlastne so staršími, preto aby vo Švošove tá komunita žila, aby boli takí súdržní ľudia a vlastne potom, aj keď je nejaká obecná brigáda alebo nejaká akcia taká, kde treba pomôcť, tak už je ten vplyv na tých ľudí taký, že sme partia, tak ideme potom aj robiť spolu. Zaujímavosťou Švošovskej bursy sú určite kone. Tie totiž pri fašiangoch len tak hoci kde nevidno. Na Švošove máme veľmi dlhú tradíciu s koňmi. Aj na burse, či v saniach, po minulé zimy, minulý rok bola aj na saniach bursa. Keďže tento rok pominul sneh, tak musel byť voz. Kone idú pred sprievodom a vezú koše s výslužkou, teda s tým, čo si bursovníci vytancujú a vyspievajú. Zvykom je dať mladým okrem peňazí vajíčka a slaninu, z ktorých si po burse spoločne robia praženicu. Tá je približne zo 100 vajec. K fašiangom patrí nielen veľa spevu a tanca, ale samozrejme aj hojnosť jedla. A šišky, meteník či koláčiky nechýbali ani tu. Tak ako i každoročne, keďže syn aj s frajerkom bursuje, takže sa snažíme, aby sa u nás dobre cítili, tak im pripravíme aj sladké, aj slané, aj niečo vypiť, aj čaj samozrejme, pretože sú ešte deti niektoré. Rada spievam, to je pravda. A čo hovoríte na tieto tradície? Šikovní sú tí mladí. Hej, aj organizátori dobrí. Bursovníci chodili nielen z domu do domu a z dvora do dvora, ale neobyšli ani krčmu. Mávate tu takto plno aj inokedy? Ani nie. Kým sa bursovníci zabávali v krčme, von sa zoskupili deti, ktoré sa rozhodli pomstiť sa. Viažeme akorát bránu kvôli tomu, lebo odplácame sa maskám za to, že nás bijú a aby sa nedostali len tak ľahko z krčmy a aby nás viacej naháňali, aby bola väčšia sranda. Fašiangy, miasopust, miasnica, či inak povedané bláznivé dni sa končia. Už túto stredu začína 40-dňový pôst. S obdobím veselostí, tanca a masiek sa vo Švošove po burse rozlúčili ešte v ten istý večer aj zábavou.